nie, že by som vám hovorila, zobudila som sa asi pred 10 minútami. Včera som išla strašne skoro spať, pretože som si čítala knižku, a chvíľku vám ukážem. Takže som čítala knižku. Som z nej na... na 28. strane, teda idem čítať 28. stranu, pretože som tak málo ďaleko, alebo ako by som to mala povedať, že lebo som sa stále nemohla dokopať k tomu, aby som to začala čítať tak. No a vlastne je to dosť dobrá knižka. Nekupovala som ju na Googleom shope, preto neviem prečo. Dostala som ju na Vánoce, čiže tým pádom je bez podpisu. Napríklad tuto vzadu máte také smiešné vety. Jednu si ho môžem prečítať. Výborná kniha, len toho Goga tam nemuseli toľko spomínať. Denník SME. A je to vlastne tak, že proste on tuto má tú hlavu vzadu, teda vpredu, jeho oči a tuto vzadu má zad. Úplne super, stála 12,99. Úplne presná Gogo kniha. Hlavne internetu. Vlastne, prečo sa hovorím vlastne? Tuto máte krátky Gogo slovník. Takže tak. No a dneska idem na karneval, odtiaľ vám video asi nebudem môcť točiť, čiže tak, možno, že bude ale ťažko. Ťažko budem asi točiť nejaké video. No a vlastne v tejto knižke Gogomenty som na tej 28. strane. To je vlastne jeho izba, alebo nie je. Ako reagujú ľudia okolo vás. To je druhá kapitola. Včera som prečítala asi tak 4 strany a chcela by som ju dočítať do pozajtrajška. Čiže budem fakt dlho čítať. Musím za deň prečítať aspoň 20 strán. Keďže tá knižka má 200 strán. No určite to za 3 dní nedám, ale mohla by som to dať tak za 2 týždne. Uvidím, alebo ja dosť rada čítam knižky. No a už niečo by som vám povedala, takže skončím tento ranný vlog. No a čo na to povedať? Lajkujte, odoberajte, komentujte a usmievajte sa. To je teda prča.